Dobrý deň, som z Istropolitana Ogilvy, čo je reklamná agentúra. Tak akože kultúrou našej práce je, že pracujeme s dátami o slovenských spotrebiteľoch a keď pracujeme inde, tak aj s dátami o iných spotrebiteľoch. Robíme to preto, že ak poznáme spotrebiteľov, vieme našim klientom robiť takú prácu, ktorá im pomôže robiť lepší biznis na Slovensku, aby som to povedal akože aktuálne. Prednáška, ktorú budem dnes hovoriť, je o tom, že aké sú také dominantné spoločenské, spotrebiteľské, hodnotové trendy na Slovensku. Rozmýšľať o spotrebiteľoch v zmysle takých akože väčších, všeobecnejších trendov je dôležité z toho dôvodu, že ľudia, ak sa rozhodujú pre nákup, povedzme, že jogurtu, samozrejme rozhodujú sa podľa kritérií, ktoré sa uplatňujú v rámci danej produktovej kategórie, ale do každého nákupného rozhodnutia sa potom premieta vždy to, ako tí ľudia žijú, čím žijú, čo ich teší, čo ich neteší. Inak povedané akože tak akože vznešenie, aké sú spoločenské, sociálne, kultúrne, ideologické trendy v danej krajine. To sú len tak akože zdroje, pracujeme s mnohými typmi dát, ktoré vnímame tiež ako investíciu a nie ako náklad. A poďme teda na to. Ak sa slovenských spotrebiteľov dnes pýtate na tému, že ako sa im žije, čím žijú, čo ich trápi, čo ich teší, čo ich neteší, štandardne príde okamžitá odpoveď je kríza. A ak teda ideme hĺbšie do toho, že čo pre Slovákov v súčasnosti znamená kríza, sú to vlastne ako dve základné odpovede. Ekonomika je na tom zle. A bojíme sa nezamestnanosti. A teraz akože nie je úplne dôležité si povedať, že či čísla, ktoré sú k dispozícii aktuálne o výkonnosti slovenskej ekonomiky, alebo čísla, ktoré sú ako predpokladom, že ako sa bude ekonomika vyvíjať, sú také, že lepšie v porovnaní s priemerom Európskej únie, alebo nie. Dôležité je to, čo poznáme z psychológie a z takej tej akože behaviorálnej ekonomie, to je to, čo sa nazýva seba naplňujúce sa proroctvo. Ak si ľudia myslia o niečo, tak je to proste pre nich realita. No a dôsledkom toho, že prakticky ktokoľvek, s kým sa dnes rozprávate na Slovensku, spomedzi spotrebiteľov, ak to nie je taký ten človek, čo sa akože v ekonomike venuje profesionálne, tak vám vždy povie, že nie je to dobré. A z toho vyplýva ako ďalší taký akoby základný taký trend, ktorý na Slovensku dnes máme, a to je také ako, že budúcnosť už nie je tým, čím bývala. Hej. Budúcnosť je o tom, že sa proste bojíme. Nevieme, čo bude, bojíme sa toho, čo prinesie krátka alebo aj dlhšia budúcnosť. A z toho prichádza také akoby dve základné konzekvencie, alebo konzekvencie, dôsledky, ktoré môžeme si demonštrovať na dvoch základných rovinách. Jedna je taká akože celospoločenská, ktorá sa ako dotýka toho, že čo si myslíme v prevažnej miere o tom, ako to asi bude s celou krajinou. A potom je to, ako sa to premieta do našich individuálnych životov, alebo ako si myslíme, že sa to premieta do našich individuálnych životov. Ak môžem teda predbehnúť, to, čo budem hovoriť, je to, že ľudia majú tendenciu hovoriť o spoločnosti, o takých akože všeobecnejších témach a trendoch, o poznanie pesimistickejšie, ako keď majú hovoriť o svojom konkrétnom individuálnom živote. Taký ten pesimizmus, to nie je nič nové, dneska od rána počujeme akože poriadnu dávku depky, takže najskôr trošku depky si pridajme aj my a potom sa budeme na záver trošku rozveselovať. Jeden z dôsledkov toho, ako dnes žijeme na Slovensku, ako sa akoby bojíme budúcnosti, ako nevieme pomenovať, čo nás čaká, je rastúca nedôvera v akúkoľvek autoritu. Dotýka sa to prakticky akejkoľvek inštitúcie alebo autority, ktorú na Slovensku dnes máme, od vlády až po Európsku úniu. Európska únia bola na Slovensku vždy niečím, čo bol taký akože pilier istoty, čomu sme dôverovali viac ako čomukoľvek domácemu. Ani Európskej únie už neveríme tak, ako sme kedysi verili. Iná vec je, ako iný dôsledok je akoby nárast takých tendencií, ktorý si môžeme nazvať nepolitická politika. K tomu je tá Šutyho karikatúra. Chceme to nejako inak. Dôležité je to inak a dôležité je to nejako. Hej. Nevieme ako, ale malo by sa to nejako zmeniť. A z toho potom vyplýva taký, povedzme, na také akoby tej všeobecnej spoločenskej úrovni taký nárast čiastočnej preferencií k tomu, čo sa nazýva antisystémovosť alebo nejaké strany protestu a celkovo takéto akože no čak blbá nálada, ako čo si budeme hovoriť. Hej. A jedna z vecí, a teraz si ukážeme akoby takú vec, ktorá je dobrá pre rozmýšľanie o ktoromkoľvek biznise. Paradoxne, keď hovorím v podstate o takej akoby o vnímaní
politiky a spoločenskej atmosféry. Prakticky každý stav v spoločnosti má z hľadiska biznisu akoby riešenie nie jedno, ale niekoľko. Ono sa to dá povedať v takej skratke, že každý Hammer má svoje mini, každé PlayStation má svoje Lego. Hej? Čím sa povedať asi to, že v čase, keď sa kupujú veľké autá, kupujú sa aj malé autá. V čase, keď bol nástup videohier a PlayStation, boli takí tí proroci, ktorí rozprávali, že Lego končí, lebo už všetko bude na obrazovkách a Lego neskončilo. Čiže chcem povedať asi toľko, že, a to sa týka aj reálne ako robenia biznisu, ak existuje v spoločnosti nejaká atmosféra, ak existujú nejaké prevažujúce hodnoty, to riešenie, ktoré môžete ponúknuť k týmto hodnotám alebo k tej atmosfére, vždy ich býva viacej. A jedno z tých riešení si môžeme ako demonštrovať s tým, čo sa deje dnes na billboardovej a inej scéne. Proste tá blbá nálada môže mať pre niekoho riešenie v tom, že si pýta niekoho, kto povie, že ja som ten kompetentný, ja to tu vyrieším, ja viem ako na to, ja som teda pripravený, inak povedané. Alebo tá druhý spôsob riešenia akoby tej istej potreby, alebo tej istej neistoty môže byť to, že ja som teraz bohatol na pračkách, ja som urobil anjela a ja nie som politik, ja to viem vyriešiť. Čím chcem teda povedať to, že ešte raz teda chcem demonštrovať akoby týmto aktuálnym príkladom to, že pre robenie akéhokoľvek biznisu je vždy dôležité si zmerať atmosféru v spoločnosti, vedieť si ju zinterpretovať, ale potom si akoby povedať, že aké sú možné scenáre riešenia. Neexistuje nikdy len jeden scenár pre ktorýkoľvek biznis. To bolo na úrovni akoby takej tej spoločnosti a spoločenských ako stratégií. Na úrovni individuálnych životných stratégií to aktuálne prežívanie ako krízy na Slovensku je trošku odlišnejšie. Jeden graf si ukážeme. Čo je zaujímavé to, že za posledných niekoľko rokov, tu máme na úrovni 10 rokov na Slovensku, evidentne rástla akoby taká hrdosť na to, čo krajina dosiahla, ale vidíme, že ono to začína mať taký akoby iný trend. Ten trend rastu sa zlomil s nástupom krízy, práve s nástupom krízy. Viete, ak to je v štatistike, že keď nejaké dva údaje nejako, korelujú, ešte nemusia mať kauzalitu, ale pre potreby akoby tohto rozmýšľania si môžem povedať, že jedna z hypotéz, prečo sa vlastne akoby zlomilo to vnímanie tej hrdosti na to, čo Slovensko dosiahlo, môže byť aj to, že keď sme si uvedomili, že ešte keď bola party, keď hudba hrala, keď ešte nebola akože kríza, keď to všetko bolo v poriadku, tak sme akože trošku lepšie sme akoby vnímali akoby celú krajinu. Keď to akoby celé skončilo a začína byť taký ako plný neistoty a obáv a nevieme teda, čo bude, tak už tá krajina nie je pre nás tou zaujímavou autoritou, ktorá nám ukázala, že aj nám môže byť dobré, jak sa ukazovalo niekedy. Takže to mikro čo znamená? Znamená to, že na Slovensku jeden veľmi dôležitých trendov, ktorý je potrebné vnímať pri akomkoľvek rozmýšľaní robení biznisu, je to, čo sa nazýva individualizácia. Individualizácia je trend, ktorý prišiel na Slovensko ešte v predkrízovom období. Je to trend, ktorý znamená, že ľudia si začínajú uvedomovať, že v prevažujúcej miere ten, kto sa o nich postará, sú oni sami. Že vyžadovať akože starostlivosť od niekoho iného, štátu, úradu alebo niekoho iného nie je úplne správne, lebo sa to nemusí vyplatiť. Samozrejme, v dominujúcej miere na Slovensku sú ľudia, sú segmenty populácie, ktoré sú viacej akoby etatistické alebo kolektivistické, ale tie segmenty populácie, ktoré sú viacej zamerané na individuálne sebapresadenie, na sebarealizáciu, na startupy alebo na realizáciu v inom biznise aj v mladom veku. Tieto trendy populácie na Slovensku v predkrízovom období pomerne zaujímavo rástli, až takým spôsobom, že vždy je dobré nejaké dáta si ako porovnávať. Začali sme byť viacej individualistickejší, viacej takí akože namotivovaní, ako povedzme krajiny ako Čechy alebo Poľsko z tohto pohľadu. Hej? Kríza na Slovensku priniesla to, že tá dynamika a tempo rastu individualizujúcich sociálnych segmentov na Slovensku sa zastavila, sa spomalila, ale nezastavila, respektíve nezvrátila. Chcem tým povedať, že kríza a nezamestnanosť a ekonomika a tak nepriniesla na Slovensku to, že už teda strácame energiu a chuť pracovať sami na sebe a budeme akoby takí tí, čo sme boli ešte povedzme pred štvrťstoročím, takí tí akože ťapákovci, že hádam len nejako budem. Individualizácia má pomerne veľký akoby potenciál pri ktoromkoľvek rozmýšľaní, pri rozmýšľaní o ktoromkoľvek biznise, pretože je to o tom, že ľuďom sa snažíte predať niečo, čo
má potenciál vyriešiť ich konkrétny individuálny spôsob života alebo nejaký problém. No treba pamätať, Slováci sa z tohto pohľadu zmodernizovali, zdynamizovali, zenergetizovali a kríza z nás neurobila naspäť akoby tých, ktorí už nechceme sami na sebe pracovať a sami sa presadiť. Akurát, že už nerastieme takým dynamickým rastom v tomto zmysle ako predtým. Každý Hammer má svoje miny. Existuje ešte iný zaujímavý trend, ktorý je takmer v protiklade individualizácie, ale treba ho brať do úvahy ako logický dôsledok toho, čo sa deje v ekonomike a na trhu zamestnanosti. A to je to, čo si môžeme nazvať akože s pokusom o vtip, že reálne sociálne siete. Znamená to asi, ja to poviem na jednom príklade a potom to dovysvetlím. V čase ešte predkrízovom, keď výskumy toho typu, ktoré som vám ukazoval. Neviem presne, ako to je zase v dátach, ktoré sú k dispozícii pri personálnej agentúre, ale keď mali Slováci možnosť odpovedať na otázku, že aké sú kritériá výberu zamestnania, tak ako v prevažujúcej miere tam boli, teda akože prekvapivo, tam boli ako odpovede typu, že výška mzdy, hej, a potom nejaké benefity a tak, hej, akože dých vyražajúce výsledky. Po tom, čo sa s trhom zamestnanosti stalo po kríze a v čase krízy to, čo sa stalo a čo sa stále deje, začínajú prevažovať rastúcim trendom také odpovede ako dobré pracovné prostredie, dobrý kolektív, ľudia alebo šéfovia, ktorí ma dokážu pochopiť a podržať a pomôcť mi. Samozrejme, tá výška príjmu je samozrejme dominantná, však akože, čo si povieme, mnohí pracujeme kvôli peniazom, sú takí, ktorí nepracujú kvôli peniazom, ale ostatní alebo mnohí teda pracujú kvôli peniazom, ale to, čo rastie ako zaujímavým trendom, je takéto kritérium, také akože ľudsko-emocionálne mäkšie, takéto intangibles. Z jakého dôvodu? Z toho dôvodu, že keď už práca nie je akoby niečím, čo je isté, keď práca nie je to, čo za mnou príde, keď práca nie je to, čo si ma nájde, ale naopak je to to, o čom môžem prísť a čo už nemôžem nájsť, tak si začínam vážiť aj iné, akoby nie je také dôležité kritéria, aké som si donedávna prípadne ešte nebral do úvahy. Ďalšia vec, ktorá súvisí s nárastom takých tých reálnych sociálnych sietí, je to, že v spoločnosti, ktorá zažila, povedzme, taký ako otras v zamestnanosti a v prepade ekonomiky, ako sme zažili my, začíname si uvedomovať to, že potrebujeme nejakú istotu a keď teda prestávame veriť autoritám, prestávame veriť tým, čo sú ako vysoko nad nami, tak sa pokúšame si nájsť niekoho, komu naozaj môžeme dôverovať a na kom sa môžeme spoľahnúť. A to sú priatelia, to je rodina, to je okruh najbližších ľudí, o ktorých sme si istí, že v prípade nejakého problému nám pomôžu. Náraz takých hodnôt ako priateľstvo, kamarátstvo, najúžšia rodina, ľudia, ktorí ma podržia, je na Slovensku pomerne intenzívny a zaujímavý trend, ktorý tiež treba využívať v robení biznisu. Je to o tom, že môžete predávať nielen riešenia, ktoré sú šité na individuálne potreby konkrétneho človeka, ale aj na to, že ten individualizujúci sa Slovák má svoju reálnu sociálnu sieť ľudí, a cez toho konkrétneho individuum môžete predávať ďalej tie služby alebo tie produkty. O tom sú reálne sociálne siete. A tie reálne sociálne siete majú ešte jeden taký inú ako logickú konsekvenciu. Slovensko je tradične akoby rodinná spoločnosť, tá rodina bola na Slovensku vždy veľmi dôležitá hodnota, taká akože inštitúcia, ak to môžem tak povedať. V súčasnosti je rodina takým tým najintenzívnejším, takým najsilnejším, nepotopiteľným ostrovom také tej akože istoty vo svete plnom neistôt. Dokonca do takej miery, že keď majú ľudia rôzne tých Eurostatoch a rôzne takých iných výskumoch hovoriť na Slovensku o tom, že ako sa bude žiť o nejaký čas, tak ako máme tendenciu rozprávať, že našim deťom bude lepšie ako nám. Hej, to je taká projekcia toho, že vlastne, že keď už teda my sme zažili, že už nemôže byť také dobré, tak akože chceme, aby bolo tým lepšie. Tá rodina sa stáva akoby znovu taký akoby revival na Slovensku, akože ak sme tu mali po revolúcii taký ten boom, povedzme, akoby ako trošku voľnejšieho vnímania rodiny. Na Slovensku rodina začína byť akoby znovu takým akoby dôležitou témou. Teraz si vlastne uvedomujem, že asi to nie je náhoda, že práve v aktuálnej dobe sa na úrovni akoby nejakých tých ústavných zmien opäť táto téma ako vystihuje, lebo niekto sa akoby dobre prečítal trendy pravdepodobne. S rodinou súvisí trošku aj téma, ktorá sa nazýva, že zmena gender roli. Ak sa povie rodina, tak automaticky naskakuje ako základná asociácia žena, matka, ochrankyňa. Ono to už na Slovensku nie je také samozrejme, že ten, kto sa stará o rodinu, že ten, kto je ten
kto trávi 24/7 v tej kuchyni, že je práve žena matka. Ak by ste si zobrali také ako zaujímavé údaje, ako to, že takéto kritériá, že chcem sa v živote presadiť, chcem v živote pracovať na sebe, chcem dosiahnuť úspech, tak tá časť populácie, ktorá má najrýchlejšie rastúce akoby čísla, komíny odpovedania na túto otázok, to nie sú muži, napriek tomu, že je to akoby taká silová, akoby mužská otázka, chcem sa presadiť, chcem dosiahnuť úspech, ale ten, kto rastie, ak to rozdelím na populáciu, na pohlavie, tak ten, kto rastie v týchto odpovediach sú ženy. Takže pekná vec, ktorú treba tiež akože vnímať pri rozprávaní sa o tom, ako robiť biznes na Slovensku, je to, že ženy už nie sú. Ženy dávno nepatria len do nejaké také akože mentálneho okruhu, že rodina ani iné. Ženy a Slováci a Slovenky chcú, aby takto boli aj vnímané, sú pripravené na to, aby bojovali a presadili sa v živote a dosiahli tam ten úspech, ktorý im patrí, ktorý si zaslúžia. A zasa iným trendom je, nenáhodou je tam ten Brad Pitt, je také, čo si môžeme nastaviť akože s pokusom o vtip, akože Brad Pittizácia slovenských mužov. Ak teraz už končí nám táto zima, teda ak sa kalendárna zima nám končí, tak si to nazvime, a keď akože začnú byť akože tie parky už teplejšie a zelenšie, tak uvidíme takú jednu vec. Oveľa viacej mladých otcov, ako ešte pred pár rokmi, bude kráčať slovenskými parkami. Málo z nich bude mať kočík, budú ovešaní deťmi a budú sa rozplývať z toho, akí sú šťastní, že sú so svojimi deťmi. Hej? Všimnite si to, a to je ako ďalší akoby prejav toho, že kedysi tradične ako genderovo rozdelená spoločnosť už sa mení na Slovensku. No, iná zaujímavá reakcia na krízu je, to si môžeme nazvať, že krízový eskapizmus, ale to je, čo je teda akože inak povedané snaha krízou sa prezabávať. Kedykoľvek otvoríte akýkoľvek mediálny kanál, máte tam správu o tom, že je kríza a že je zle. Ľudia si počasie zvyknú na všetko a počasie ich začnú veci akoby tak trošku otravovať a súčasne, ak sme si povedali, že takým všeobecným trendom na Slovensku teraz máme takéto, že je nám tak akože blbo, taká nejaká nepríjemná nálada, tak jedna z reakcií je na úrovni akoby spoločnosti taký ten akože bojím sa, čo bude v budúcnosti, budúcnosť je neistá. A na úrovni akoby individuálneho prežívania je zábavový eskapizmus. Podľa takých najnovších dát štatistického úradu, ten segment priemyslu, ktorý na Slovensku najrýchlejšie rástol v minulom roku, bol zábavový priemysel. Je to logické, je to v čase krízy, je to logická vec. Ľudia nechcú počuť, že je zle, respektíve počujú, že je zle, ale na úrovni svojho individuálneho života to nechcú stále prežívať, chcú zažiť niečo iné, chcú sa zabávať, chcú, aby im bolo aspoň na chvíľu dobre, aby aspoň na chvíľu nepočuli a nevnímali, že je zle a že tam vonku zúri kríza. Preto rastie zábavový eskapizmus, preto rastie zábavový priemysel. To je trošku akože taký zložitejšia vec, ale to, čo je tam tým červeným, to je TRIM index. TRIM index je spôsob merania kvantitatívny, ktorý hovorí o tom, ako sme spokojní so svojím životom. Na Slovensku sú dva segmenty populácie, ktoré v čase krízy im narástol index spokojnosti s vlastným životom. Tam tí hore, to sú tí bezstarostní, to sú tí, ktorí sa chcú prezabávať krízou. A potom sú tam tí, ktorí sú tí dole, to sa nazývajú rozvážni. A to sú tí, ktorým kríza potvrdila, že ja som už dávno hovoril, že to tu bude zlé, kríza mi to potvrdzuje. To je akoby ďalšia ukážka toho, že vždy v spoločnosti máte dve rôzne reakcie na ten istý podnet. Jedna vec je snaha zabudnúť na to, že je zle, snaha aspoň na chvíľu sa vyzabávať a neriešiť to, že môže byť ešte horšie. A druhá vec je, že je tu pomerne zaujímavý segment populácie, s ktorým môžete hovoriť akoby tak otvorene, že je tu nejaký problém, v čase problému potrebujeme aj vaše riešenie, skúsme vás zaangažovať do riešenia a podobne. Čo sa týka spotrebného správania a nákupného správania, logická vec, treba sa o nej rozprávať, lebo sme na pôde ekonomickej univerzity a sme akože obchodníci a ekonómie a tak, takže musíme si aj také niečo povedať. Isté, že je tu kríza, ale na Slovensku sa konzum nezastavil. Dobrá správa pre obchodníkov, ktorí plačú, ale na Slovensku aspoň deklaratórne, aspoň na úrovni deklarácií vo výskumoch, sa konzum a spotreba
nezastavila. To, čo samozrejme vzniká ako základné kritérium, ešte silnejšie ako kedysi bolo, je cenová dostupnosť, ale cena nie je jediným kritérium nákupu v súčasnosti. To je dôležité. V čase krízy nie je cena jediným kritérium nákupu. V čase krízy si ľudia uvedomujú, že tých peňazí majú menej, ako mali v minulosti a môžu ich mať menej, ako ich potom pravdepodobne v budúcnosti budú mať. Preto, ak si chcú niečo kúpiť, tak sú oveľa náročnejší vo výbere toho, čo si kúpia. Prečo? Pretože ak už za niečo majú zaplatiť, tak nech to stojí za to. Takže kríza paradoxne z tohto pohľadu paradoxne zrodila náročného spotrebiteľa, ktorý samozrejme si kúpuje to, na čo má, však cena je akože entry ticket, hej, ale nekupuje si len najlacnejšie veci, pretože si kupuje si už veci, ktoré, ako som už povedal, keď už na ne má zaplatiť, tak nech aspoň stoja za to. Takže na Slovensku sa zrodil spotrebiteľ, ktorý kladie nároky na kvalitu, záruku, servis, potom ako také veci, ako je client handling, vlastne starostlivosť o zákazníka a podobne. Iná vec, ktorá súvisí s krízou, je, že napríklad, čo sa týka akoby takých tých bežných nákupov, toho, čo sa nazýva FMCG, rýchloobratkový tovar, a ľudia nakupujú v menších množstvách, ale častejšie. Ak teda ako relatívne donedávna to bolo povedzme o takých akože veľkých nákupoch na úrovni 2 plných košíkov, vozíkov na 2 týždne. Dnes už je ten nákup povedzme potravín iného rýchloobratkového tovaru niekoľkokrát do týždňa, ale akoby častejšie. Znamená to, že kupujeme menej na jeden nákup, ale chodíme častejšie do tých obchodov. Čo pre obchodníka, ktorý zoberie do úvahy trend, ktorý sa nazýva zrod náročného spotrebiteľa, znamená, že ak tam toho človeka chceme dostať aj na budúce, personál musí byť k nemu dobrý, v tom obchode sa musí cítiť príjemne, nesmie čakať dlho v pokladni, terminály na platobnú kartu musia fungovať a podobne. Ten zrod náročného spotrebiteľa naozaj znamená, že treba si povedať to, že v čase krízy sa o tých zákazníkov treba starať ešte viac, nie preto, že sem prichádzajú len tí, že sem prichádzajú kupovať najlacnejšie veci, ale prichádzajú kupovať veci, ktoré mali byť zabalené do také väčšieho kritéria, ktorá sa nazýva, že kvalita, povedzme. Hej? Tretina Slovákov uvádza nakupovanie ako svoju najobľúbenejšiu voľnočasovú aktivitu. Tretina Slovákov. Nakupovanie ako najobľúbenejšia voľnočasová aktivita. 42% Slovákov navštevuje shopping centra aspoň raz týždenne. A to sú akože kvantitatívne dáta, ktoré si môžeme ako pomenovať, ako povedzme, že sa istou dávkou cynizmu, ako že proste shopping-tainmentizácia, som sa to ráno učil, nevyšlo mi to, shopping-tainmentizácia spoločnosti, ako útecha z krízy. Teraz akože, preto som povedal to slovko cynicky, lebo ako, isté, že sú aj iné hodnoty, napríklad galéria, hej? Ale akože, ak proste ľudia nech do galérie, ale idú radšej do shopping centra alebo niekam inám, kde sa akoby realizujú v nejakom akoby nákupe. Treba to brať ako fakt. Ako táto spoločnosť je spoločnosť konzumu a ten konzum sa v čase krízy nezastavil. Treba to brať do úvahy. Len sa zvýšili kritériá na to, čo si tí ľudia, keď sa do toho centra vyberú, čo si kúpia. Na to netreba zabúdať. A ešte jedna vec, čo je podstatná vec, ktorá súvisí s takým tým akoby hľadaním nejakých istôt a obracaním sa na to, čomu môžem veriť, čomu môžem dôverovať, a čo je povedzme hľadanie tú reálnu sociálnu sieť, tak na úrovni akoby spotrebného správania, na úrovni alebo preferencií v spotrebnom správaní sa to prejavuje v tom, že sa akoby vraciame k koreňom a na Slovensku začína byť veľmi zaujímavá, alebo už dávno je, že začína byť veľmi zaujímavý trend nákupu a vyhľadávania vecí, ktoré sú slovenské, ktoré sú lokálne, ktoré sú od našich farmárov, povedzme. Všimnite si, že ešte relatívne donedávna také slova ako poctivý, ako nebolo možné ich nájsť v bežnom jazyku. Dnes už kúpite poctivý mušt a idete na dobrý trh, kde si nakúpite akoby poctivý med a podobne. Toto je naozaj jedna také veľmi zaujímavých akoby krízových reakcií, že v tom čase, keď nás akoby sklamalo všetko možné, alebo sa ukázalo, že nič nie je trvalé, nič nedáva istotu, to, čo dáva istotu, je to, čo poznáme od nepamäti, a to je to, čo je naše, to, čo je naše domáce. A takéto hľadanie slovenskosti, hľadanie takých tých akože čistých, dobrých vecí a takéto nejaké pripisovanie tých čistých dobrých vecí Slovensku má akoby dva dôvody. Jeden je ten, že taká tá
keď na Slovensku vstúpili obchodné reťazce s tou mágiou nízkych cien, tak postupne sme si akoby uvedomili, že tá nízka cena a vysoká kvalita nie sú úplne že kompatibilné, proste matematika nepustí. Hej. A ďalšia vec je, všetky tie potravinové škandály nás naučili, že to, čo je zahraničné, nemusí byť len také domáce a stále akoby máme v hlavách takéto z minulosti, že proste tí naši farmári, ten náš pracovitý ľud ma držne a kto to dieťa čičíka, hej, že stále sme akoby boli také akoby zrastení akoby s touto zemou. A nie je to len úplne taký, že nostalgický trend, ktorý patrí 50-tníkom a vyššie, ale je to aj o tom, že na Slovensku existuje tá aktivita, ako je Slovenský národný remix, existujú tu módni dizajnéri, ktorí pracujú cieľene, povedzme cieľene s národnou symbolikou. Tam ten chlapec v tom tričku je v tričku od značky Puoit, ktorý pracuje s národným znakom Slovensko. Chcem ti len povedať to, že tá slovenskosť je nielen hľadaním akoby bezpečnosti a istoty vo svete plnom neistôt, ale začína to byť akoby že coolové, začína byť akože moderné a zaujímavé. Čo je slovenské, ešte relatívne nedávno bolo také, že divné, čo je slovenské, začína byť zaujímavé, moderné a atraktívne. Pardon, ale to treba pamätať. Takže, máme manažéra, ktorý ide robiť biznis na Slovensku. Zhrnutie, hej? A teraz tento manažer vie, že toto sú základné dominujúce trendy, ktoré na Slovensku v súčasnosti môžeme identifikovať. Základná otázka je teda, že čo s tým? Je dobré mať zopakované, zrekapitulované, zinterpretované a spomenované trendy. Vždycky ale ide o to, že ako to reálne využijete vo vlastnom biznise. Takže čo s týmito trendami? V prípade, že chcete naozaj robiť biznis na Slovensku, stačí, ak ma skontaktujete. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Krásna bodka na záver. A teraz je priestor opäť pre vaše otázky, pre našich panelistov v 3. paneli. Nie sú. Tak ja mám len záverečné konštatovanie, že veľmi pekne ďakujem všetkým našim vystupujúcim, všetkým našim diskutérom, ktorí sa zúčastnili na tohtoročnej konferencii Doing Business in Slovakia. A tú najkrajšiu vetu mám pre vás všetkých na záver, že vás pozývam na malé občerstvenie týmito dverami vpravo. Ďakujem pekne.